Ahoj, volám sa Lenka Kozelnická a v Rabane pracujem už viac ako 10 rokov. Prešla som rôznymi pozíciami od zákazníckého servisu cez Key Account Management a momentálne mám na starosti prevádzku Depa Košice. Dnes by som vás rada pozvala na prechádzku našimi Tatrami, našou národnou pýchou a prírodným bohatstvom. Prírodu milujem tiež naše Tatry. V piatok 19. novembra 2004 sa ale behom pár hodín zmenili na nepoznanie. Prehnal sa nimi silný vietor, ktorý v nárazoch dosahoval až 200 km za hodinu. Lesy v Tatrách úplne spustošil. Zdevastoval 12 000 hektárov lesov, zanechal za sebou 50-kilometrový pás vyvrátených stromov, poškodených ciest, domov a žiaľ, vyhasli aj dva ľudské životy. Rok 2004 už nikdy nechceme zažiť. Prečo k tomu došlo? V Tatrách boli človekom vysadené prevažne smreky, ktoré sú výhodnou ekonomickou komoditou, cenným zdrojom dreva a ktoré mohli len ťažko odolať vetru podobnej sily. Popadané stromy naviac prilákali lykožrúta, ktorý sa posunul aj do zdravého lesa a na rozsiahlých plochách ho zničil. S hmyzom ale do oblasti prišli aj vtáky. Miesta bez stromov prilákali vysokú zver a tá zase predátorov. Katastrofa na jednej strane spôsobila obrovské škody, na druhej strane ale prispela k zavedeniu lepšieho meteorologického sledovania aj vzniku silnejšieho lesu v Tatrách. Príroda je múdra a silná. Lesy sa musia prispôsobiť zmene podnebia. Slovensko súžuje obdobia dlhodobého sucha, na druhej strane prívalové dažde, zničujúce búrky, silný vietor. Lesy potrebujeme. Sú to pľúca našej zeme. Lesy sú významným zdrojom kyslíka, bez ktorého neprežijeme, my ani naše deti. Lesy pohlcujú oxid uhličitý, najvýraznejší skleníkový plyn. Jediný strom za 100 rokov absorbuje približne 1 tonu CO2. Prechádzka v lesoch vám prečistí telo aj dušu. Lesy zabraňujú zosuvom pôdy a zadržiavajú vodu, ktorá je pre život taká dôležitá. Necitlivé zásahy do prírody spôsobujú povodne, ktoré poškodzujú domovy, mosty, cesty. Lesy udržujú vysokú biodiverzitu a sú domovom mnohých voľne žijúcich živočíchov. Lesom aktívne pomôcť nedokážeme, ale môžeme byť ohľaduplní. Príroda potrebuje čas a poradí si aj sama. Hlavne v národných parkoch sa držme vyznačených ciest. Všetky odpadky si vezmeme späť so sebou. Svojich psích spoločníkov držme na vôdzke, aby neplašili obyvateľov lesa. Nezakladajme žiaden oheň, hlavne v období sucha. Vychutnajme si pokoj lesa a správajme sa vždy ako na návšteve.